dosahovali pokud možno co největšího úspěchu ve volbách, aby se dali dohromady a aby přímá demokracie zvítězila. Protože jedině lid si může vládnout správně a sám, když si bude stanovovat takové zákony, které budou ve váš prospěch. My v Čechách říkáme občanům z Úsvitu. Dosť až moc, aj to, čo som nechcela, ale stalo sa, no. Bolo presne tak, všetko už bolo povedané. Takže jediné, čo vám chcem povedať, je to, aby opýtať sa vás tak. Ste tu všetci za seba, sami za seba? Áno! Výborne. Neprišli ste kvôli mne, kvôli túto Martinovi Gulišovi Fešákovi, alebo kvôli, ja neviem komu inému. Prišli ste sami za seba, áno? Za svoje deti, za svoju rodinu, za našu krajinu. O tom to je, tak to je dobré. Ja dúfam, že sa to bude nabalovať a že tu do piatku nás bude čo najviac, verím tomu, pretože je najvyšší čas, už včera bolo neskôr, aby sme si tú krajinu naozaj zobrali späť, pretože už ho nenecháme ďalej rozkrádať. Aby som sa, ešte sa pochváliť, bola som dneska voliť. To som vôbec nemala až do poslednej chvíle v mysle, ale som volila a hodila som tam lístok, obrázok, tak, ktorý som si vyrobila, na ktorom je napísané: nevolím nikoho, neverím nikomu, kto ma okráda a klame už 24 rokov. A všetci zločinci, takéto voľby, pretože som jednoducho rozmýšľala na tým, keď nepôjdem voliť, je zle, pôjdem voliť, je zle. Ja neviem voliť žiadne menšie ani väčšie zlo, to neexistuje, vždy je to len zlo. Takže som si pozrela, preštudovala, zase som sa teda pozrela ústavu, článok 26, to je sloboda prejavu a v zmysle článku, v zmysle ústavy, môjho ústavného práva som volila tak, ako mi to moje svedomie prikazuje. Čiže nikto nemôže povedať, že je hlas zneplatnený, že som nevolila, nikto mi ho nemôže ukradnúť, nemôže som nikto rozdeliť ani doprava, ani doľava, ani červený, ani modrý, ani žltý, je to zdokumentované, mám to odfotené, takže volila som nikoho. Občanov, ktorí si zvolia občania, len občania, a to bude referendum, o tom budeme vlastne všetci rozhodovať, pretože ešte veľa ľudí nerozumie, alebo sa opýtať, že ako to bude pokračovať. No, prvé 2 kroky. My malí súkromníci jeho DPH-čku, ale oni, že okrádajú národ o miliardy, tomu nechýba. Ale že ja ho chcem okradnúť o nejakú DPH-čku, toho nikdy neokráda. Stalo mi ako 600 €. Čil mi došiel pred 3 mesiacami servisný technik zmeniť ulicu na mojej firme, stálo ma to za 3 minúty 100 €. Kto zarobí za 3 minúty 100 €? Ani ten kochot minister nezarobí za 3 Pošle 100 € na môj účet, že zlodejinu nepodporujem, lebo je to vymyslená zlodejina, abych ja servisákovi platila za 3 minúty 100 €. Ten kokot nezarobí za 3 minúty 100 €. Ďakujem. Dobre. Tak my sme pôvodne sa stretli s pánom Kopáčom s tým, že budeme blokovať tento parlament a Bratislavský hrad. To bolo pred 2 mesiacmi až 3. Ale oni spravili ťah, keď vedeli, že budeme tu, tak naschvál to zrušili s tým, že si mysleli, že nás udrbú. My sme vymysleli iné na nich. A my teraz budeme pomaličky odokrývať to, čo sme vymysleli. To znamená, pripravili sme pre vás pomaličky, budeme otvárať knihy ako tvorenie občianskeho tribunálu, ktorý bude mať právomoc potrestať tých zločincov, Mečiara, Dzurindu, Mikloša, Ficu a tak ďalej. Pretože Harabín, áno, pretože Čižnár, spolužiak, Ficovdovie, čo majú spolu ešte, ten ho nikdy nepotrestá. Občan potrestá. Občan vyšetrí aj Guriu, keď to oni nevedia. My, občiansky tribunál, budeme ho tvoriť spolu s vami. Všetkých, kto budú sa podieľať a spolupodieľať na tom. Takže
Preto my pôjdeme potom tam. Tieto 2 dny využijeme na to, aby sme sa lepšie spoznali, pripravili sa, dali si organizačné pokyny a pondelok začíname, podáme výzvu prezidentovi republiky, aby zastavil toto všetko šialenstvo, ktoré je tu 24 rokov, rozpustil tento parlament, to isté odvolal vládu. A on to nerobí, on nerešpektuje zákony, ten vagabund. Jasná, ale poviem vám tomu ďalej, odvolal generálneho prokurátora, odvolal ústavný súd Harabína a Špelek. Vlastí zrada! Vlastí zrada! Vlastí zrada! Vlastí zrada! Vlastní zrada! Vlastní zrada! Vlastní zrada! Vlastní zrada! Vlastní zrada! Napokon náš pán prezident sám spáchal vlastní zradu, to už keď len spomeniem naftu k Beli. A nehovorím o tom, koľkokrát porušil ústavu, keď nevymenoval generálneho prokurátora, čiže svojho nerozhodoval, to bolo porušenie ústavy. Potom, keď padla vláda Ivety Radičovej, takisto porušil ústavu, pretože bol povinný vymenovať úradnícku vládu, ale samozrejme zase konal svojvoľne, to bolo ďalšie porušenie ústavy a ako bonus teda ešte aj spomeniem, dovolím si tu drzo, že to spomeniem, že jeho hovorca, Trubač, tak sa mi chce povedať Trubiroch, si nevedia spomenúť na alibi až na 3. krát, keď sa jednalo o vraždu polovníka. Žiaľ Bohu, do dneska to není vyšetrené, ale všetci vieme, ako sa tu u nás vyšetruje, prešetruje a hlavne dokazuje a hlavne obvinujú a trestajú všetky zločiny počnúť od prezidenta po všetkých zločincov národnej zrade. Takže pán prezident, odstúpte! Priatelia, ja chcem vo vzťahu k prezidentovi oznámiť, že táto hlava je nelegitímna, nelegálna, lebo v prvom kole volie prezidenta sa nezúčastnila väčšina oprávnených voličov. Platí ústavný princíp vlastníkov moci. To znamená, on si prisvojil štátnu moc. A aby som to upresnil, v prvom kole sa musela zúčastniť väčšina jedného voliča. To znamená, ak je 4 milióny voličov, tak sa musí zúčastniť 2 milióny a jeden z tej ďalšej polovice. On si prisvojil moc. Táto uzurpácia bola napadnutá na ústavnom súde a na medzinárodnom súde v Štrasburgu. A vidíte, ako to je. Takže si dajte do súvislosti, že táto osoba ustanovila alebo vymenovala generálneho prokurátora. Takže vidíte, aké tu máme spoločenstvo. My, vlastníci moci, sa nemôžeme dovolať svojej moci.